Decka, čaute, to som opäť ja, PSGamer.sk, a vidíme sa dneska pri novej epizóde z hry Watch Dogs 2, konkrétne z DLCčka Human Conditions, a neboli ľudské podmienky. Toto sme naposledy skončili, tu sme sa dostali, aby sme si zapli misiu od Noodle. Keďže Google neexistuje, je tu Noodle. To je zase dosť do... Bože, prečo tak je rýchlo vyprávam? Sorry, pardon, musel som toto spraviť. Minulú epizódu sme tu doniesli týpka na aute, ktorý tu pracuje, a my sme sa tu vlastne museli dostať. Teraz sme sa tu dostali a ideme na to. Here we go. Time to get to work. I had faith in you, Marcus. It's not like the rest of us did. Yeah, I have lots of faith in Marcus. I have faith in Marcus. Wow, guys, you all just made my day. It just means so much to me to hear you say that. Yeah, I wasn't trying to imply anything. I'm surrounded by clowns. But you love us. Well, maybe Josh and Marcus. Ouch! That's okay. It's a bit early in our relationship to be throwing words like love around. Your time. I appreciate a man who has patience. You know, well, this very patient man has work to do. Dobre, takže teda máme stiahnuť plány auta. Jeho, to... Hej, to bolo to je! Do Rici! Ale počkaj, jak je to možné? Frakcia policie. Dobre, ja spravím, aby ho zatkli. Spravím takú srandu. Ale ja som to není pán policajt. No dobre, už keď ste ma našli. Haló? Zoprčiť? A toto sa volá ako zvrhlo, ale prečo? Prečo sa to zvrhlo? Zoprčiť? Ježiš, ešte aj robotko po mne ide. Ja som toto, hej, toto som ja... úplne zabudol hrať. Ja vôbec neviem, čo mám robiť. Už ešte aj policajti po mne idú, a to ja nechcem, aby išli po mne policajti. Ja hlavne neviem, že ja som hen toho týpka, ona. Ja som si nebol toho vedomý, že ma tam vidia policajti. Čo ti hrabe? Viete čo, ne. Toto ne. Ja sa nechám zabiť. Zabij ma. No. Rýchlo ma zastrelte. Haló. Tento má virtuálnu realitu na hlave, tento robokop. Ne, musím sa nechať zabiť, lebo toto som nemal v pláne. Toto som nemal v pláne. Neviem, prečo sa to takto dosralo. Musím to spraviť ešte raz. Takže idem to spraviť ešte raz. Ozaj, hovorím, takto sa mi to neľúbi, takýto spôsob hry. Neviem, ja som si vôbec tých policajtov nevšimol, akože ja som vedel, že mám dojsť do tej oblasti, ale... No neviem, dobre, okej, ale ešte, že sme tu ešte raz, takže fajn. Time to get to work. I had faith in you, Marcus. It's not like the rest of us did. Yeah, I have lots of faith in Marcus. I have faith in Marcus. Wow, guys, you all just made my day. It just means so much to me to hear you say that. Yeah, I wasn't trying to imply anything. I'm surrounded by clowns. But you love us. Well, maybe Josh and Marcus. Ouch! That's okay. Oh. It's a bit early in our relationship to be throwing words like
love around. Take your time. I appreciate a man who has patience. Well, this very patient man has work to do. Dobre, takže už asi viem, jak sa mám dostať sem. Vypnete nebo opuste pole rušičky. Si predstav, že tí buzeranti už prehľadávajú oblasť. Počkaj, ale ja chcem drona. Toto je dron, dobre. Do rici! To sú policajti, jak je to možné, že to sú policajti, toto? Ne, toto sa mi nepáči. Toto sa mi nelúbi, lebo to teraz jaksik nechápem. Peňáze? Dajte mi peňáze. No. Oni tu majú niekde pole rušičky. Zmeniť pohľad. To je takýto. Prepnúť kameru. Aj to je zaujímavé. Počkajte, ja si nahen toho zavolám policajtov. Ty kokos, to toľko mi žere. Čo ti hrabe? Ideš to prdele. Dobre, nahen toho som zavolal policajtov, takže to by nám mohlo trošku pomôcť. Čo je toto? Elektronická dveže. Pusím, nech ma to nezabije. O. Dobre, nezabilo. No, ale na len toho som stále tú políciu zavolal. Dobre. Toto mi daj. No tak počkaj, ale oni teraz proti sebe bojujú? Vaša kvadrokoptera byla odhalená. Dúfam, že po mňa nestrieľaš. Jaj, počkaj, nie! Toto je, že zavoláš policajtov, hento je, že dáš, oné, gangu, infošky. Dobre, ale tohto nech dojdu zatknúť, ja tu ešte stále budem schovaný. Aj keď teraz rozmýšľam, že som sa mohol radšej schovať do auta. Ale nevadí, nevadí. A tu je policajt akurát, dobre, takže on ho poje zatknúť. To by sme mali. Toto mi daj, dobijem si botnety. Ja sa rýchlo odtiaľto zdekujem. Ne! Ja som zabudol, jak sa... Beží! Ja sa schovám teraz v aute, potrebujem trošku času. Získať. Ono sa mi nepáči, že tuto v okolí sú policajti. A ich je tu dosť veľa. Momentálne je tu policajné auto, ktoré sa mi nepáči vôbec, že tu je, ale tak ho pošlem preč. Dobre. Aj to pomôže. Teraz toto auto... No, chcel som ho dať dopredu, neišlo to, nevadí. A toto by mi mohlo aj pomôcť, že aspoň trošku to bude zaterasené. Dobre. My budeme potrebovať quick exit, no golfa na to nepoužijem. Počkajte, ja to tu trošku vyhalúzim. No, toto bude aspoň chvíľu trvať. Aha, už viem, jak sa beží. Zoberiem si toto auto, ja si ho tu nachystám. Toto... Ne! Počkajte, ja si ho dám... Tu.
L1. Ježiš, to je skrinka, to nechcem. Hovno, nič. Nekúkaj sa. No Henry je robotko agresívny. Inak ale oni sú dobrí buzeranti, Henry. Keď som hrával kampaň, to oni oné k vám došli a dávali vám elektrické výboje. Dobre, tu je jeden. Nebudem nikoho zabíjať, aj skôr budem destrojovať. Lenže počkaj, tento potrebujem, aby sa otočil. Môžem ide sem do ryti. Dobre, tak keď ide sem, tak by sme to mohli asi aj využiť. Nie sa tu nedeje. Ja potrebujem onu, rýchlo. Čo to je? Neee! A byli privolaní posily do ryti. Počkajte, ale toto... Bože, to sa takto robí, ja vždycky na to zabudnem. No dobre, no týchto pozabijem, no čo mi neostáva. Ne, to si robíš halus, že akurát teraz všetko zlyhá, ty kokos. Ej, ja mám veľa peňazí, pol milióna, no dobre. Do prčic, ne, zavri tie dvere. Na čo ich otváraš mi, povedz. Na čo ich otváraš? Toto nepochopím. Počkaj. Pistole vypí z jádra. Ja, nikto tu pištol nemá. Nikto tu pištol nemá, môžete ísť, pokračujte. Ale vidíš, oni od teba... Han, mám dvere otvorené, haha, dobre. Paráda, paráda. No dobre, ja teraz ale musím sa trošku presunúť. Čo tu máme? Toto asi nie je nič. Aha, nie, systémový kľúč, no dobre. Tak paráda. Ale ja teraz ale... Ja vlastne potrebujem systémový kľúč. Vyra kráľovské pamatečný čo? Dal som nech vidím SMS-ky, ale neukazujem ich. Nevadí. Dobre, počkajte, hento spravím transformátorovú skriňu. Keď niekde dojde, ho to jebne. Tak, dobre. Haló, dobrý. Toto niečo tiež máme, čo to je? Aha, audio súbor. Ne, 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 rušička. Aha, zóne zasraný ITčkári, kúkaj, oni ma bijú. Buzeranti, retardovaní, toto sa robí? No nič. Aj tohto si zaujmem. A on teraz... Ha ha ha! A aj teraz pôjdu po ňom.
Oni ich takto zrážajú. To je úplne top. Počkaj, hneď ďalšie, ale robotko. A ne, to je kamarát. To je kamarát, toto má... Uncertified software detection. And the algorithm they want me hooking up? I always swore I wouldn't go into aerospace. I didn't want my work hurting anyone. Found it, guys. Great. I should thought that was the security spectrum, but now... Soon, we will be proud joyriders in the noodle car. Makes me feel... Dobra, kamarádov máme. Ja aj doprčiť, ne? Vole! Chlapče, oni mi ne, oni mi robotka zničili! Debilové! Toto čo bolo? Ne, môj robotko. Toto bola dobrá debilina, som ho zabíjal a nič. Ten robotko asi keď tam dojde ho zabije. On to vypol? Ty si dobrý, reťo. No nič, ale budem ťa potrebovať. Kámo, nezabíjaj mi robotko. To si si dosral, to si si dosral, to si si nemal robiť. Opustite oblasť. Prečo mi zabíjajú robotka, nechápem. Počkej, ešte tuto mi notebook svietil, daj sem. Tuto nahrávka, dobre, ideme preč. Toto odemkneme. Možno sa nám to do budúcna zíde. OK, dobra, ideme preč. Plány auta máme. Od Teslu, od pána Teslu. Aaaa! Ideme preč. OK, ja sme v suchu. Snáď. Dobre, hotovo. Čo nám, čo teraz? Musím povedať, že to bola dobrá misia. Taká zaujímavá. Toto boli všetky misie zaujímavé. It's a method for deciding which lives to prioritize in case of an accident. Yeah? Yeah, you're gonna like this one. The car's onboard computer has direct access to Bloom's databases. It pulls up a score according to metrics Bloom sets. Employment, income, education, race, gender. Fuck! Let me guess. Me and Ray get into an accident, one of us on either side. I'm SOL because I'm a young black dude. No, not quite. As you know, I'm persona non grata with Bloom. My life score is pretty damn low, so in that case, I'm SOL. But otherwise, yeah, you got the gist. Úroveň 23, fajn. No dobré, ale ešte mám nejaký hovor. Máme novú misiu a kde? Automata, DLC operace automata. Úkol, prvníkajte do domáci síte VP. Instrukce, pokud chceme nad prototypem... Počkaj, pokud chceme nad prototypem... Auta chce... Počkaj, načo je tam dvakrát? Chceme! Kontrolu, musíme získať biometrické dáta VP. Zobrazím na mapie. Kde som ja? Ježiš, ja som úplne na deri v ríti. A nie, nejsem dosť tak ďaleko. Viete čo? Neviem, rozmýšľam, či by sme si to dali ešte jednu misiu, alebo sa na to vykašľam. Ale idem si to, tuším, ešte dať. Ma to zaujíma. Ja vlastne to pokračujem v tej jednej operácii. Tak dobre, ideme si to ešte dať, priateľia.
Kokos, tak ma to baví. Ja som teraz momentálne prešiel Detroit Become Human za nejaké 3 dny. A počkajte, vlastne je to odo mňa ďaleko. Ríci. A musím povedať, že ma to veľmi chytilo, lebo som to dohral za veľmi rýchly čas. Hovorím nejaké 3 dny, každý deň som pri tom sedel asi nejaké 4 hodinky. A bolo to zaujímavé, už dlho ma takto žiadna hra nechytila. Aby som takto dlho pri nej sedel. Keď mi vyšiel Far Cry 5, to som sem tam mával zapnuté, no to som pár dní po vydaní mal zapnuté, potom som to chvíľu nehrával, hrával som God of War, potom som zase hral niečo iné. A teraz, jak vyšiel ten Detroit Become Human, musím povedať, že paráda. Bola to dosť dobrá hra, dosť zaujímavá hra, parádne prostredie, príbeh, dialógy, všetko úplne skvelé. Takže to bolo po veľmi dlhom čase, čo ma nejaká taká hra chytila, konkrétne po 2 rokoch, lebo pred 2 rokmi ma Uncharted 4 tak chytila, že som to fakt pažil. Vole! Musíme pomaličky ísť do kopca. Ak by ste náhodou teda chceli aj z Detroitu nejaké také videjka, alebo teda možno aj sériu, ale neviem, keďže teraz to dosť veľa ľudí natáča, Herdin, Zdochrek začal a jak sa volá ešte, počkajte, oni, Agraelus, tak neviem, či to má aj taký zmysel. Ak by ste ale však chceli, dajte vedieť do komentáru. Dobre, okej, takže ideme teraz toto získať. Máme ďalšiu misiu. Kurník, potrebujem a kľúčik, a mám, dobre. Hotovo. Aha, robotko Noodle. Pekný dom, zaujímavý. No, aspoň tá pracovňa. Oh shit, server's down. Somebody checked in faulty code again. Damn it. Takže sa môžem kúknuť, čo sa... Aha, vlastne ja sa mám pozerať, čo sa stane. Dobrý! Aha, máme jeho oko odfotiť. Excellent. Well, you have fun gazing into his pretty brown eyes? Yeah, no. But thanks for planting that thought, Ray. Marcus has way better taste than that. Brunch is a typic. No, dobre. Tož mamo is... Ježiš. Nice pad this guy has. He should. He's a priority one, after all. How could I forget? This dude's house has the works. Smart TV, smart toilet, smart sink, smart carpeting, smart throw pillows, smart everything. One of those is bound to have his voice print on it. I'm guessing he's the kind of guy who wants to constantly record his own brilliance. No. Rozmýšľam, či si môžem tuto dať drona. No nič, pošlame na hentu aj dobila políciu. Aha, už došli. To bola rýchlosť. To by bolo fajn, keby všetkých pozadkín. Prepač,
pesal, musel som to urobiť. Aha, došli ho zatknúť. Dobre, dobre, dobre. Haha, paráda, paráda. Páni, vy ste zlatíčka, vy ste zlatíčka. No dobré, ja sa teraz ale musím dostať sem. Hey, hello. A to aj spravím. Zoberiem autíčko. Hop. Sector sweep complete. What? No! Dobrý. Kokos, do záchodu, hlas, čo ti hrabe, tak to, akože, ak reálne, ak je to reálne, tak je to pekné, debilina. Nebolo odhalené, prečo by bolo odhalené? Prečo tie podušky vyletujú? Môžeme ju zhodiť? Poduška je na zemi. Aj tomuto zoberiem peniaze už, keď ho zoberiem. Dobre, ale robotka si ešte... Dobre, a ešte tuto, že vraj je voľaký hlasový oný. Dobre, dobre, takže toto všetko už máme. Môžem sa vrátiť. All right, guys. I have his voice print, his retinal scan, and far too much information about his life. All that's left is to steal the car, which means breaking into WKZ, where they're going to be storing it in preparation for Noodle's big fancy reveal. Ah, WKZ. Fine purveyors of BS. And their infomercial about the Noodle car is going to get turned into a lovely expose of how they devalue human... Doprčiť, policajti! Dobrý. Bol ako ste pridali, čo sa kam ponáhľate. Môžem si zobrať taxík? Nemôžem. Dobre, oblasť, ešte dron som si nezobral. Dobre, dobre, tak toto bolo celko rýchlo, som čakal, že to bude dlhšie. What's up? Time to steal a car, my friend. They have it on one of their sound stages at WKZ. All shiny and waiting for us. Sounds like fun. I've always wanted to break into a TV station. Since this is such a golden opportunity, boys, we should take advantage of it and plant some information gathering devices at WKZ. I like it. Keep an ear out. Exactly. I'm thinking some actual surveillance equipment and some software. I'll meet you near WKZ with all the gear. Sounds good. See you soon. No dobre. Dobre, ale krádež auto si dáme na budúce. Díky moc, že ste si pozreli aj dnešnú časť. Dnešnú epizódu z hry Watch Dogs 2. Konkrétne z DLCčka.
Human Conditions, teda ľudské podmienky. Bolo to fajn, akože boli to dve zaujímavé misie. Hovorím, že teda tu krádež auta teraz, ktorá nasleduje, si dáme na budúce. Hovorím, je toto DLCčko zaujímavé, dosť ma aj zaujalo tým, že je tam jeden charakter z jednotky, teda Jordy. Aidenov parťák. Myslím si, že to bude fajn. Dobre teda, decka, díky moc, uvidíme sa na budúce, majte sa krásne a čau.